Čaute, čiže moje meno je Salazar Slizolin a dneska dáme Avada Kedavra na Dumbledora. Čo ti jebe? Pomoc! Jau. Tak seš p***a, ty vole, to zdělal. Nabral ma týpek. Opatrne, jau. Bude, ja vám to len utriem. No. Bude. Čaká sa. Tousík, díky moc. Je v poradku. Toto šel padá mate, ja nechcem s nimi ísť. Ne, iných doktorov. Iných doktorov, ne vás. Iných doktorov chcem. Strihnite mu tie nohavice. Nestrihajte, viete, aké boli drahé, čo si sa zbláznili. No. Postupy sú postupy. Čak, budeš mať kraťa sa to jedlo. Ale ne haberovky. Ne, že mi to strihneš na po 20 tesne. Ja môžem sa vás niečo spýtať? Áno, pýtajte sa. Ja neviem, ja nejak akože som nejaký že magnet, alebo som príťažlivý pre chlapov, lebo normálne je tu že 7 alebo 6 vás. Keď som bol v CPZ-ke minule, tak bolo tam 8 policajtov, sa na mňa kúkalo. Ja neviem. Počúvajte, čo sa tu motáte, vy psi? Why? Prosím vás, tu nie je nič k videniu, poprosím vás, odstúpte. Bole. Aaaa. Ženu bijete? Čo? No. Na vás? Akože nechcem narážať na farbu pleti, ale tak ako... Prosím! Dobre, poďme na 3. Na 3. Čo si jebe? Kokos, tak tebe drbe. Dobre, tak to je úvod. Počujem... Krásne. Ja nechcem s nimi ísť nikam, ja dnes sadnem k ním do sanitky, zabudnite. Zbrecháni, máte ho tam vzadu, tak... opatrne, hej. Jasne. Jak... Prosím, no. Pomôcť, nezabite ma. Zaviažte ma tu nejakým štvorbodovým pásom alebo niečím. Teraz budem chodiť ako pokakaný. Čo? Ty si zo zlata? No, nie som zlatý zo zlata. Čavo. No, to je také dobré tričko, také dobré priliehavé, aby... No, však vidím, že je priliehavé. Ale deravé ho máte. Trošku mám deravé, no. Hovoril som, že ja som preliezal ten plot, tak asi vám... No, ja som sa napichol na zadoček a strašne to bolí. Ale vyzerá, že vám by to nevadilo, ne? No, viete ma hodiť na hlavnú gáč. Eliáško, hoď tu, hoď tu, oné, zlatú tehlu do oné. Dobre, a ty kde máš tričko vlastne krvú? Však nemám, lebo ma postrihali tí doktori, nohavice mi odstrihli pod vajčiskami iba, košelu mi roztrhali, celý som tu holý, bosý, rozjebaný. Pýtel na hlavu, daj hneď, hop. Tak bych tomu asi neříkal tady úplne. Ten pýtel na ty buráky, no. Dobre, berem pýtel na buráčky. Drobičko. Mám 18 bratov a chcel som vidieť nejaké dievčatá, tak som prišiel sem za bratrancom. Ale on urobil takú vec, že zomrel. Odedil som po ňom dlhy. Čo? Tričko. Tričko a dlhy. Jerry, ja ti ukážu jeden spot, z ktorého uvidíš krásne do ložnice Charlotte a Charlie mu. Prosím. Je dobré, ja by som rád podkrutil tvoj brat. Je to tvoj brat? A nechcem vedieť viac. No. Víš, kolik ja mám bráku? Ja som ti to je dovolený, vole, tyhle veci. A v klidu. A vy si ho ťal to z Osendy? Ne. A na to vyzeráte až moc normálne. Čo ďaláš Romero? Dobre. Čárli? Co ďaláš Romero? Ale ty vole, máš open car, víš, za to tím, čo zavřít. To je halus. Moje si tu len tak behá so zbraňou v popruhu. Dobre, rozbij mi to tu. Rozbijaj, kľudne Eliáš. Čo som rozbil? Dobre, kýho doktora bereš, kámo, to je dobrý, vole. Doktor Rektor. Počkej, to je teda pečení, teda. Doktor Ektor. Čo to mele ešte rebele? Doktor Ektor, co řekl, vole, to som je teda pečení. A však to je jedno, chlapci, počúvajte mne, ja neviem, či som sa skúril s vami, alebo čo, ale normálne toto je jak zlý horúčkový sen. Čo s tým prsíkom tu na mňa, ona... Podávam ti, ale ja to nechcem. Ty krávo. Nechápeš, že to nechcem? Počkej, vy sa vážne idete byť? No, dej mi. Tak v takomto stave to bude halus. No, tak to sa im nemôže aspoň nič stať, no. Dobre.
Dobre, Nathan. Dobre. Druhý padol. To je zábava. Vyhrali sme. Zaujímavé. Paráda. Vole. On má ruky z kameňa, hádam. Vesnická bitka. Ty vole, už nie jedno napřekáží zas. Čo si jebe? Jo, vole. No. Jo, vole. Ja. Čo ty máš páru, ty smrde? Au. Jo. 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 Jo, odemňa chod ďalej. Dobre, dobre, dobre. Myslím si, že má dosť. Myslím si, že má dosť. No. Nathan. A tak. Nathan. Yeah. Dobrý. Si pôjde? To oceňujú, vole. Ty smrde, vole. Ne, to som nechcel. To som nechcel, kľud. Kľud, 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 hej, hej, hej. To sa práve umí, ty vole. Jau. Chodí rád druhý. Čo robíš? No to kleteš, ty vole. Nechaj ho. Co zkoušíš, vole? Pojď se hore, vstávajte. Co děláš, čo robíte už vám, kde? Jde, vole, všichni, ty vole. Čo ti jebeme, vole. Takže cez Nathana sa dostaneme k motorkárom a Nathan ma potom zradí s týmito motorkármi a preberie biznis. Klep, klep. Vyspoiloval som vám celú frakciu Diamond Hands práve. Počúvať, Nathan, normálne ty musíš brať tú trávu všade a ty budeš utužovať vzťahy medzi nami a ďalšími ľuďmi. To je úžasné. To nedopadne. Kde seš, vole? Počkej, vole. No však, čo sa motkáš? Udieraj. Rozdechám a pak chtěl zbyl hubu, jo? No jasné, počkej, počkej, počkej. Hned bych chtěl zbyl hubu, ale počkej. No dobré, to nemá smysl. Ne, vole! Zůstaň! Ne, to mám nemám čas na takové věci. Kurva, vole! Teď ti říkám, že neby mi to nesunilo i ruce, ty koko. Keby, keby, keby! Keby mám ruky s diamantou, tak jsem boháč. Jsem se nabouřil, vole, tak pojď. Vole. Tohle. Dělej ja. Ty vole. Ja. Ty smrde. Ja. Dobre. Idu bomby, ale obidva. Jau. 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 Jau, Jerry. Ja. Smrde. Jau. Na zadilok, ty pes. Jau. Ja. Ale však mi je normálny. Však mi je... Poďme mne zo zadu kladivom jak Bud Spencer, že sebe. A však ale za to, že sme z mesta, nejsme žiadny oni, chápeš? Čuráci ste furt, ale máš mi respekt.